14.10. sobota podvečer. Ubehlo 12 dní, odkedy sme podali včelstvam nozevit. A sme prišli na včelnicu dať druhú dávku, tak ako je napísané v návode. Zároveň v úľoch, kde sme dali Ekovartin, tak pokvapkáme kyselinou šťaveľovou, pretože spád po Ekovartine bol oproti teda ostatným úľom, kde bol dávaný Ekopol, naozaj veľmi nízky. A keď teraz tu už trošku je, ale to je výsledok určite viac ako týždňa. No, tu nie je ich takých 30 a bolo po 20, no poviem, že 150 v súčte, keď napadalo po Ekovartine. Skúsime teda dať kyselinu šťaveľovú, vyčistíme podložku, uvidíme, aký bude výsledok. No, dúfam, že včely mi dovolia robiť bez klobúka. Takže roztokom kyseliny šťaveľovej 3,5% otvoriť, pokvapkáme včely. Ešte trošku. No. A do podmetu zložíme podložku s nozevitom. No a prídeme zajtra pozrieť, aký bude výsledok kyseliny šťaveľovej. Včely zatiaľ sú aj pri izolátori. Dúfajme teda, že bude všetko v poriadku. No, podali sme všetkým včelstvam druhú dávku nozevitu. Už som ju nedával ten nozevit do roztoku invertu nariedeného, ale do takého hustého. Chcel som teda vidieť, ako vyzerajú tie včelstvá, preto som to dával pokvapkaním po včelách. Vo väčšine včelstiev, teda až v tomto úli, kde sme dávali kyselinu šťaveľovú, tak sme dali do podmetu. Inak včelstvá vyzerajú byť, že sú už v celkom dobrej kondícii, teda tieto dve prázdne miesta boli slabé včelstvá. Tam robili včely experimenty s matkami a popripájali sme ich ku Sokolke hore, kde bolo slabšie včelstvo. Dnes sme teda k tej Sokolke aj pozreli do včiel, do izolátora. Matku sme videli, v izolátori bolo dosť včiel. Hádam to teda, včielky teda už dajú. Je tu jedno slabšie včelstvo hore, kde sme chovali matky a tam bolo veľmi, alebo teda dosť včiel na syte mŕtvych. To znamená, že tam je nejaký zdravotný problém. Neviem teda, či to ešte bude pokračovať, a to včelstvo skolabuje, alebo je pondelok ráno. Vidíme. Včera sme na včelnici neboli. A teraz ideme po viac teda ako 24, po 36 zhruba hodinách pozrieť, aký je spad po pokvapkaní kyselinou šťaveľovou. Toto je ten úľ. No, po zavesení Ekovartinu tu spadlo, no poviem, keď spočítam dokopy, tak nech to bolo 120 klieštikov. Po pokvapkaní šťaveľkou je tu teraz
No, tak je to určite tak okolo, možno až, no 300 nie, ale 200. To, aj 300, no 200. Dajme môj odhad 200. Takže ten ekovartin u mňa napriek bezplodovému stavu nemá taký efekt ako ekopol. Dúfam teda, že to nie je v dôsledku toho, že v tom ekopole je nejaká chemia. Tie vône boli dosť podobné, ale tá v ekovartine tak na môj nos bola trošku viac ako keby korenistá oproti ekopolu. Obyčajný včelár nemá šancu zistiť, čo je v tom ktorom prípravku. No uvidíme, ako to bude ešte ďalej. Podložku vyčistím. Po kyseline šťaveľovej má ten klieštik padať dlhšiu dobu. Teda literatúra hovorí až o nejakých 2 týždňoch. Včera ráno som bol pozrieť v úli, kde bol na skúšku daný ekovartin a potom po čase bol pokvapkaný kyselinou šťaveľovou. Som bol pozrieť, koľko po tej šťaveľke napadalo klieštika a odhadoval som to množstvo na nejaký počet, to je vo videu. A rozhodol som sa teda, že dám takú typovačku pre tých, ktorí sú zaregistrovaní na kanáli, alebo tí, ktorí sa od zverejnenia tohto videa do zverejnenia výsledku prihlásia na odber. A že koľko vlastne bolo toho klieštika. Ja som si dal tú námahu, že som ho zosypal do misky a doma som ho spočítal a vyšiel mi nejaký počet. A kto sa teda priblíži k tomu počtu najbližšie, alebo teda presne, keď ho odhadne, tak tomu dám alebo pošlem pohár dvojdecový sušeného peľu. Takže vlastne od zverejnenia videa, tí, ktorí ste si dali odber, alebo ktorí si v tej dobe do zverejnenia výsledku dáte odber a pošlete mi na mail, ktorý bude kdesi tu v tej časti zobrazený teraz, to číslo, koľko tých klieštikov bolo. Samozrejme, že tam bude ten nick, pod ktorým ste prihlásení na odber mojich videí. To bude najbližšie, tak tomu pošlem ten peľ.